No a na túto rýchlosť musím nastaviť to, aby zastavilo až tu, čiže vyrátať ten čas, koľko mu trvá, keď príde odtiaľto, keď ho zbadá laser. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, skoro 10 sekúnd, kým príde do stredu, kde bude foťák. Dobre, to sa nastaví vlastne na tomto časovači, lebo to funguje tak, že keď sem položím ten predmet, ten laser ho zbadá, ono to automaticky zastaví asi pol sekundy a tú pol sekundu musím natiahnuť na 8 alebo 10 sekúnd. Áno, tak idem na to. Takže sa to musí urobiť. Pekne ukazuje spotrebu na druhej strane. Ja to teraz vypnem. Sa musí robiť preto, lebo sa prerábal prevod. Táto prevodovka ide pomalšie ako tá predtým. Ide to aspoň pomaly, to znamená, že budeme stíhať nakladať súčiastky. A má to aj výhodu. Dobre, vyzerá, že to funguje, tak sa teším.